Koná sa jedna z tradičných mesačných jazd. Poriadame také mesačné jazdy v turistickej prevádzke a dnes je to pri príležitosti zajtrajšieho Medzinárodného dňa žien. Je to taká spomienka nostalgická na časy, kedy sa to tento sviatok oslavoval vo väčšej miere. Dnes sa to začína a chceme, aby sa to znova začalo oslavovať ako klasický deň žien. Mami nedávaj ružičku. Ďakujem, no, krásne. Tam aj im držia. Prečo ste si vybrali práve túto akciu na strávenie MD? Dobrý deň. No preto, lebo moja dcéra ešte nikdy nešla električkou, tak sme si to vybrali, chceli sme ísť. Čo sa vám tu najviac páči? No, asi všetko zatiaľ, tá cesta tak a najvyššie, že je malá dcerka, teraz sme ju prvýkrát zobrali, takže je taká celá šťastná z toho, že je prvýkrát na vláčiku, tak z toho sme celé, tak celkom radi, no. Ticho, ešte osmím. Ja pôjdem si sa.